Bože, kam ma to veziete? Do Márnice, pane. Ale veď ja ešte žijem! Však tam ešte nie sme. Páne, prosím vás, vezmite si svojho psa, lebo po mne skáču blchy. Rexo, rýchlo dole, nevidíš, že tá žena má blchy? Ahoj, som tvoja nová susedka. Mám dnes chuť na šialenú noc, chcem sa vyblázniť. Nemáš náhodou večer čas? Samozrejme. Super, postrážiš mi psíka? Dežo, prečo aj ty nenosíš po 3 dosky ako ostatní? Majster, ja za to nemôžem, že oni sú leniví chodiť 3-krát. Prečo sa vždyky ukloníte, keď spomeniem diabla? Viete, pán farár, v mojom veku už musím byť za dobre s každým. Čo sa stalo? Nič sa nestalo. Jednoducho nemôžem pochopiť, ako môžeš s takým malým dôchodkom pokojne spať. Babka, ale ja toho Milana nechcem. Je ryšavý. Ale vnúčka moja, veď on pri tebe rýchlo ošedivie. Houston, máme problém. Co je za problém? Ale nic. Vážně, co je za problém? To je jedno. Tebe to stejně nezajímá. Oci, prečo sa Ježiško vyzlieka? Prečo by sa vyzliekal? Včera mamička hovorila, Ježiš, obleca je tu manžel. Prečo váš muž nechodí do krčmy? Pred týždňom zomrel. No, ešte že tak. Ja som si myslel, že prestal piť. Vidíš, drahý, ako sa milujú tie dve vtáčatka na tom konári. Ideme to robiť aj my. A čo keď sa ten konár zlomí? Kde sú tie peniaze? Za minulé 2 mesiace ste ešte nezaplatil nájom. Ale teraz mi to bohužiaľ nevychádza. Tento mesiac nezaplatím. To ste hovorili aj minulý mesiac. No a nedodržal som slovo? A prečo ste sa pred tým úchylom nebránili alebo neutiekli? No, zozadu bol on a vpredu som mala pozmývané. Stratil som kľúče od auta. Môžem u teba prespať? Dobre, ale nič sa nestane. Mám svoje dni. Našiel som ich. Detko, priťahuje ťa viac moja pekná tvár? Alebo moje krásne telo? Najviac ma priťahuje tvoj zmysel pre humor. Ak si to dopozeral až sem, buď nemáš čo robiť, alebo ťa baví Faktos TV. V oboch prípadoch like, odber, zdieľaj. Ježiš, keď zomriem, čím budem v druhom živote? Budeš hrať futbal. Ale ja som v živote futbal nehral. To nič. Trénuj. O týždeň máš zápas. Chcem ženskú! Ale dedo, veď vy to už máte dávno za sebou. Hej? A koľko platím?